Strednej odbornej škole Jozefa Čabelku sa podarilo uspieť a získať finančné prostriedky z Európskej únie vo výške 45 000 eur v rámci programu Erasmus+. Z týchto zdrojov bude financovaná dvojtýždňová stáž v Českej republike, ktorú absolvujú vybraní študenti troch študijných odborov. Tento projekt sa týka 25 vybraných študentov z troch odborov, 10 ekonomika pôdohospodárstva, 10 sociálno-výchovný pracovník a 5 študentov operátor tlače. Títo študenti boli vybraní podľa viacerých kritérií, ktoré museli spĺňať. Pre výber študentov boli najdôležitejšími kritériami prospech, dochádzka a motivačný list. Vybraní študenti a ich rodičia sa stretli 17. septembra s riaditeľom školy a profesormi dotyčných odborov. Pred odchodom na stáž získali potrebné informácie, reprezentačné predmety, ako aj finančný príspevok z grantu Európskej únie, ktorý študentom pomôže zminimalizovať náklady na ich pobyt. Majú spotrebný materiál, tašky, polokošele, teda pracovnú odev pre tie konkrétne miesta a plus ďalšie veci, ktoré budú dostávať priamo na miestach svojich pracovisk. Budú ich využívať pre svoje koncové projekty, ktoré som spomínal, aby ich mohli dokázať odprezentovať pre ostatných študentov našej školy, keď sa vrátia. Každý zo študentov je vybavený z tohto projektu a z našej školy vreckovým, ktoré bude slúžiť na veškeré ostatné aktivity, ktoré sú popri týchto pracovných stážach, to znamená kultúrne, spoločenské a športové akcie v priebehu celých 14 dní, ktoré tam budú. Prví študenti odchádzajú na stáž 11. októbra. Po ich návrate čaká pracovný pobyt aj študentov ďalších dvoch odborov. Operátor tlače odchádza do Českého Tešína, ekonomika pôdohospodárstva vlastne na dve miesta, Horní Suchá a Chotebus a sociálno-výchovný pracovník Havížov. Absolvovanie stáže prostredníctvom programu Erasmus+, je pre študentov jednou z možností, ako získať potrebné pracovné skúsenosti a následne ľahšie uplatnenie na pracovnom trhu. Tento projekt Erasmus je to v rámci medzinárodnej mobility žiakov a je určený na podporu a získavanie praktických zručností vo svojich odboroch. Študenti budú vypracovať nejaké koncové projekty, v ktorých budú porovnávať výsledky svojej práce, nadobudnuté alebo skúsenosti, pracovné zručnosti nadobudnuté tu na slovenskej strane a v porovnaní s českou stranou. Tento projekt je na škole prvýkrát, podarilo sa nám to ako jednej z 50 škôl na českej strane a dúfam, že pre budúce obdobie sa to bude opakovať pre iné študijné odbory, učiteľstvo pre materské školy a ostatné, ktoré máme na škole a pre tých, ktorých sa to vlastne neušlo a netýka sa ich to pre tento rok.